Vážení občania, chcem vás informovať, že rozhodnutia o vyrúbení dane z nehnuteľností, dane za psa a poplatku za komunálne odpady na rok 2020 si môžete prevziať osobne na Mestskom úrade v Žarnovici v klientskom centre na prízemí úradu, a to v termíne v pracovných dňoch od utorka 14. apríla do piatka 29. mája počas stránkových hodín, to jest v pondelok, utorok, štvrtok a piatok v čase od 8. do 11. hodiny a v stredu v čase od 13. do 16. hodiny. Rozhodnutia budeme odovzdávať len do vlastných rúk daňovníkov a poplatníkov, teda len osobám, ktoré sú uvedené v záhlaví rozhodnutia. Rozhodnutie môže za daňovníka prevziať jedine osoba, ktorá nám predloží splnomocnenie na prevzatie rozhodnutia podpísané daňovníkom. Do klientského centra môžu občania vstupovať len po jednom a s ochrannými pomôckami, teda rúškami, rukavicami, doporučujeme priniesť si aj vlastné písacie potreby. V prípade priaznivého počasia bude možnosť vydávať rozhodnutia aj cez okná klientského centra. V prípade, že rozhodnutie nebudeme môcť odovzdať osobne do vlastných rúk daňovníka, doručíme ho poštou. Dane a poplatky môžu občania zároveň zaplatiť priamo v klientskom centre. Platby môžu občania realizovať aj bezhotovostne platobnou kartou prostredníctvom platobného terminálu priamo v klientskom centre Mestského úradu. Taktiež je možné dane a poplatky uhradiť bezhotovostne prevodom z účtu v banke, prostredníctvom internet bankingu alebo vkladom na bankový účet Mestského úradu. Údaje pre bezhotovostnú platbu, čiže číslo účtu, variabilný symbol, sú uvedené na rozhodnutí a ich presné uvedenie je dôležité pre správnu identifikáciu každej platby. Daň za psa bude vyrúbená spolu s daňou z nehnuteľnosti jedným spoločným rozhodnutím. Splatnosť dane a poplatku je uvedená na rozhodnutí a je stanovená nasledovne. Daň za psa je splatná v celkovej sume naraz do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia. Daň z nehnuteľnosti do výšky 34 eur je splatná naraz do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia. Daň z nehnuteľnosti v sume vyššej ako 34 eur je splatná v dvoch rovnakých splátkach, a to prvá splátka do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia a druhá splátka do 30. septembra 2020. Poplatok za komunálne odpady je splatný za rovnakých podmienok, ako sú stanovené pri dani z nehnuteľností. Bližšie informácie ohľadom odovzdávania rozhodnutí a platenia daní a poplatkov je možné získať priamo v klientskom centre Mestského úradu Žarnovica alebo na telefónnych číslach 683 0016, 683 0019, 0911 532 345. Prosíme občanov, aby pri preberaní rozhodnutí dôsledne dodržiavali všetky prijaté opatrenia aj odporúčania na zamedzenie šírenia koronavírusu. Mesto Žarnovica v spolupráci s Mestským podnikom služieb vyhlasuje aj tento rok zber obyvného odpadu a biologicky rozložiteľného odpadu pod názvom Jarné upratovanie. Jarné upratovanie sa najprv bude konať v mestských častiach, a to v Žarnovickej hute, v Lukavici a Reviskom pod Zámči. Jarné upratovanie bude v dňoch od 16. apríla do 18. apríla vrátane, čiže od čtvrtku do soboty. V týchto dňoch občania mestských častí si vyložia pred brány svojich rodinných domov objemný odpad a konáre z orezávaných stromov a kríkov.
Tento odpad bude mestským podnikom služieb vždy odvezený. Žiadame občanov, keď si budú vykladať konáre zo stromu, orezávanie stromu alebo kríkov, aby ich postrihali na menšie kusy, zviazali alebo dali na kôpky, aby bola s nimi lepšia manipulácia pri nakladaní na voz. Posledný deň jarného upratovania žiadame občanov, aby si vyložili objemný odpad, ako aj konáre z orezávania stromov a kríkov najneskôr do 18. hodiny večer. Medzi objemný odpad, ktorý sa bude teda zbierať, patria nábytok, madrace, koberce, potom sanitáko, WC misy, vanie, čiže vlastne všetok odpad, ktorý sa pre svoje rozmery nezmestí do bežných nádob na mestový komunálny odpad. Po jarnom upratovaní v mestských častiach bude jarné upratovanie priamo v meste Žarnovica, a to v individuálnej bytovej výstavbe a komplexnej bytovej výstavbe. V tej individuálnej bytovej výstavbe, teda u rodinných domov, platí to isté, čiže občania si vyložia v čase jarného upratovania ten objemný odpad a aj konáre z orezávania stromov a kríkov pred brány svojich rodinných domov. Ešte som zabudla spomenúť, teda to jarné upratovanie priamo v meste Žarnovica sa uskutoční v dňoch od 23. apríla, to je vo štvrtok, a končí 25. apríla v sobotu. Taktiež tu žiadame občanov, aby posledný deň toho jarného upratovania, to je teda v sobotu, vyložili najneskôr tento odpad do 18. hodiny večer. Čo sa týka občanov, ktorí bývajú na nedostupných miestach, uložia ten svoj objemný odpad a konáre z orezávania stromov na miesta k 1100 litrovým zberným nádobám, do ktorých bežne odovzdávajú svoj mestský komunálny odpad. Zároveň by som chcela teda upozorniť obyvateľov rodinných domov, aby pred brány svojich rodinných domov neukladali nebezpečný odpad, elektroodpad, drobný stavebný odpad, trávu, lístie. Upozorňujeme na to, že tento odpad im odvezený nebude. Čo sa týka jarného upratovania komplexnej bytovej výstavby, to znamená na sídlisku, tam je trošku iný systém. Tam budú umiestnené veľkokapacitné kontajnery. Určených je 5 stanovišť a na každom stanovišti budú umiestnené 2 kontajnery. Jarné upratovanie na sídlisku bude v dňoch teda od 23. do 25. apríla vrátane. Prvým stanovišťom, kde budú umiestnené 2 veľkokapacitné kontajnery, je ulica Fráňa Krála. Je to vlastne križovatka k základnej škole Fráňa Krála. Potom druhé stanovište je taktiež ulica Fráňa Krála. Je to križovatka pri verejnom detskom ihrisku. Tretie stanovište je ulica Klakovská, je to miesto medzi bytovkami súpisné číslo 882 a 881. Ďalšie stanovište je tiež ulica Klakovská a je to priestranstvo pri bytovom dome súpisné číslo 876. A piate stanovište je ulica Mierová, je to priestranstvo pri bytovom dome súpisné číslo 828. Je to vlastne miesto pri vjazde ku garážam za kultúrnym domom. Občania na sídlisku môžu odovzdávať svoj objemný odpad do kontajnerov v čase od 9. hodiny ráno do 19. hodiny večer. Tu si tiež dovolujeme upozorniť všetkých, ktorí sa zapoja do jarného upratovania, aby do kontajnerov nevhadzovali elektroodpad, nebezpečný odpad, drobný stavebný odpad, lebo tieto odpady vlastne nepatria medzi objemný odpad. Zároveň budú vlastne pri kontajneroch aj služby, ktoré vlastne budú usmerňovať všetkých, ktorí budú dodávať svoj objemný odpad do kontajnerov, čo tam vlastne patrí a čo nie. Taktiež počas jarného upratovania budú kontajnery monitorované jednak zamestnancami mestského podniku služieb, ako aj zamestnancami mestskej polície. Drobný stavebný odpad, pokiaľ by chceli sa občania teda zbaviť, je možné
ho odviesť na zberný dvor mestského podniku služieb, ktorý vlastne im bude odobratý za poplatok v mysle Všeobecného záväzného nariadenia o miestnych daniach a poplatku.